se děje? No, vážený Julia, dovol, aby som ti predstavila tvojho synovca. Čože? Aj keď je tu Peter takýto celý nemanželský, tak Branislav ho spomenul v záveti ako štvrtinového dediča jeho pohrebného ústavu. Takže 25% patrí jemu, 25% odkazuje mne, 25% to Gabrielovi a 25% tebe. Ja som nechcela vám tú záveď ukazovať, a kým Peter nepríde, tak... Prečo si nám nikdy nič nepovedala, mami? Pretože to je hanba. Kto by sa tým chválil však? Na vojne v Čechách sa takéto veci proste diali. Toto by som Braňovi nezazlievala. Skôr ten výsledok. Promiňte. Jo. Ještě chvilku. Jo. Sakra, babi. On jej hneď hovorí babi?